Takže čaute ľudia, vítam vás tu Lukáš. Dneska budeme natáčať z nového videa a dneska to bude videa ako vytvoriť svoju vlastnú hru 2D v GameMaker 8.0.pro. Čiže pustíme sa do toho. Najprv si vytvoríme postavu, čiže Sprit, hráč. Editneme si veľkosť, 32 môže byť. Tvoríme si také maličké hovno, napríklad neviem čo, proste vlastne čo si vytvoríte. Napríklad vytvorím takýto kruh, ktorý bude mať takéto oko. A ďalšie oko. A bude mať pusu. A bude mať samozrejme čiarky. Tak. Vyfarbíme ho na napríklad zeleno. Oči bude mať modré. Úspil ma tiež modré, vyzerá takto. Ak vycentrujeme si ho a teraz si ideme na ňu vytvoriť objekt, ktorý sa bude volať hráč. Nastavíme mu, aby sa hýbal, čiže dáme nekolizínu, čo som dement. Keyboard left, keyboard right, keyboard up a keyboard down. Na left si presunieme toto políčko, alebo neviem ako si to nazvete vy. Klikneme túto šipku a rýchlo speed si dáme na 7 alebo na 5. Ja si nastavím na 5. Máme OK, sem, up, sem, OK. Takto, teraz je to pravo. 5. Teraz je to down a 5. Teraz si vytvoríme nový room, klikneme toto a premiestníme si tam panáčika. My sme zabudli na objekt, mu nahrať split, čiže klikneme toto alebo sem a nastavíme mu split. Ideme do room, sem ho máme a klikneme sem. Chceme dať 32. My sme to mali. Dáme play. Tak. Hrajeme, klikneme dole, hore, doprava, doľava, ale panáčik ide ide mimo okno a nevie sa zastaviť, čiže ideme naspäť do objekt hráč. Add event, keyboard a no key. Zastavíme si toto a sem nič. Teraz sa bude zastávať, teraz si vytvoríme objekt stena, ktorý sa bude volať Z alebo stena, edit, môže byť takáto tá stena a dáme si ju farby, napríklad ja doporučujem čierny. Tak, vytvoríme si na ňu objekt, sa bude volať stena, dáte, zaškrtnete solid a dáte add event, collision z hráč. Keď sa jej hráč dotkne, tak sa zastaví. Tak, teraz si ju dáme do miestnosti a to tak, že klikneme sem, oddialíme si toto, dáme to 16, ako nám tu ukazuje 16, nemusí to byť 32 a 32. My si dáme vibes a musíme si dať, že settings. No dobre to mám. Čiže my si tu dáme stenu. Ja to mám zle oddialené. Čiže vibes 1, 2, 3, 4. Vy si nejak sem
čiže ja si dám, že objekt new lang hore pinky sem. Tak, máme OK, áno, dáme play a máme tu stenu, nemôžeme cez ňu prejsť, dobre, a panačík nám zastavuje. Čiže to by bolo všetko z tohoto videa, ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce, čaute.